Takže čo sú sekvita ti pri ďalšom dieli, pár 10. Bielšoku, no, henty sa nudia tam. Privítali tetu Uršulu a teta Uršula šla spať. Šla si zalízať, išla si. Takú na víkendovku. Do jedného hezčkového hotela. Asi tak vám poviem, dámy a páni. No kde sme to zasa? Povedz mi, Iveta, lebo ti preladám ten dážnik starý. Nechala si tu teta Uršula, sa mladá. Choď domov. Toto sú čo akože? Toto čo malo byť? Tam prečo schováva života? Si Matie. Dneska ideme nejaký dox, ideme asi naspäť cestovať. Neviem kde, ale... Nie! Ivete je zlé už, už som videl na ich očiach. Keď hnedé sú. Jak obrielajno, no. Pome, iba tá. Kde mám ísť? Koho mám nájsť? Uja detka. Nájdem kondóm za jeden cent, no čo, najlepšie. Alebo nejakého detka Dzurindu. Asi áno. Dzurinda, si nejako omladol. Asi hej. Trošku omladol, ale... Akože viete, no. Je mi to ľúto, že omladol. Lebo mi je z neho navracanie, akože. Tu čo robíš? Čo tu kričíš? Násilný si. Aký pes tu je? Aký pes? Koho mám zasa nájsť? Kurva. Zase po týchto schodoch. Otváraj to kasíno. Dostal som chuť premočku. Ale mi to lanička. Fajnové. Čo nemôžem mať zbraň? Tam čo robíš? A silný si zasa, Jožo. Zase potrebuješ tie tabletky na chudnutie. Ty čo robíš? Máš akože koľko života, ty záchodové hovno. Také mydlo. A ja pálim, dámy a páni, všade. Tam čo schováva života? Chladno ti je. Kurva. Ja života. Choď domov. Už nechcem te tú Uršulu. To bolo slabé pripojenie. Lebo, no slabé pripojenie bolo. Ale je mi to ľúto, dámy a páni, že bolo slabé pripojenie. Andela! Iveta, kde si bola? Mala si mi skákať. Po bindi. No Iveta. No kde si bola, Iveta, priznaj sa. To už nemusíš byť taká červená, Iveta. Iveta, ty ma vážne sereš, akože Iveta. A ideme dole. Tam čo nadgáváš? Čo tam tlačíš, tie lajná? Chuťáti. Ty mi daj tie náboje. Či otrhnem cicinku. Ty choď domov. Choď sa oné vykúrovať. Chlapci, čo je? Tešíte sa, nie?
takto na zemi tu lízať zem, nie. A nepotrebná jať oné tú upratovačku. No chlapci, čo je? Sa tam čo háňa živata? A choď domov. Hej, mám zakročiť, hej? Do mňa. Do mňa, ty dilino. Som musel, lebo ste ma nasrali. Srali ste ma, vy svine. Teraz kaďal. Iba tá pozor, lebo ťa aj teba zastrelím a potom bude. Potom bude. Musím privolať ten zasraný výťah starý. Zošiel nás z oného 9. storočia. O čo, Ivata, páčil sa ti? Taký darček, taký darček, no. No, ukradnem si dážnik, akože. Je to ľúto. Nejako kapitána Vajsa. Ale sme ujebali. Tam sa nehneváte, ujovia. Tu čo čítáš? Ha? Budíš sa? Hľadáš tie značkové obuvnice? Trošku toto tu prehľadáme, zatiaľ za kým príde. Náš oné. No konečne píše náš výťah. Po dlhej dobe akože. Akože tak patrilo by sa. Jaj. Fuj, Iveta kanduje, že ak oné. Fuj. Jolana, ja Jolana, už neviem, kde mám ísť, asi pôjdem skočiť dole. No, lebo tu kanduješ. Ešte to tu bude dole oné. Plno sračiek tu bude, že mi je až ľúto. Taká podlaha, no. No. To všetko za túto sviňu. Domácu. Čo je, Veta, bojíš sa skočiť? Takú šípku do bazé, na čo chceš? Ale toto čo je? 3 hodiny, ik. Taký Finkton. Taký syndrom nejaký. Veta, všetko za teba. Všetko. A kde je tá podlaha? Si mi vylízali. No usiema sa, čo? Ti hodím to lajno. Na tebe sa vyserem. Múmie, hej. Múmia, kde bežíte? Vetri máte všetci? Bude mi to ľúto strašne. No títo už sa hrajú tu na vojakov. No a čo nám priniesie ďalšia izba? Mámo, bezdeda. To bol náš bezdeda. No, konečne sme dole. A chlapci, už nemáte vetri. Ja vám povetrím trošku. Trošku vám povetrím, no. Daj mi jednu korunku. Čo je, amigo? Áno. Amiga. Otváraj to. Fanža. No konečne. Otvárajte tie dvere. Rozkopeň vajca.
To je čo akože arena. No takže dáme páni, ak sa to páči, dajte like, nie dislike. Tu sa na budúce, tuto pri ohníku sa uvidíme. A budeme si opekať, aby nám pekne pálila bindia. Áno. Ale už sa tom gaming, hoďte sa pri ďalšom parte, sa uvidíme. Sa teším. Čudusík.